Jakub, Šimon, Ján, Ryba. Volal ma niekto? Čo robíš, Jakub? Píšem. A čo píšeš? Nevidíš, píšem noty. A čo bude potom v tých noty? Hudba? Áno, bude to hudba. A nebude to hociaká hudba. Bude to naša hudba. Vianočná omša, tak aby rozumeli tuto aj ľudia. A bude to veselé? Samozrejme, veď vianočná hudba musí byť veselá. Veď sa narodil spasiteľ. Vyšlo na svet malé bábätko, chlapček. Viete, bolo to dávno. Písal sa rok 1796. Odpráč mi lekáš, vstaním po tvoje, odpráč mi lekáš, všetky co pachne, vstaním ve si v práci, potom máže do pohne, a pred kýšma odpočinok, kýšne mi náš zvláti, všetky, všetky co počace, Yeah.
kde na slame chudobe leží malé dieťatko, od ktorého sa tak veľa očakáva. Dáva múdrosť. Dáva vieru. Dáva nádej. Dáva lásku. Dáva sa nám. Dáva sa celému svetu. Sláva!